Po 10 mesiacoch čakania prišla štátna potravinová pomoc. Kým dôchodcovia si múku a cestoviny odvážali prevažne na vozíkoch, mladí v hmotnej núdzi si objednávali taxíky. V Poprade a okolí je na potravinovú pomoc odkázaných približne 5000 ľudí. Pod Tatry zatiaľ dorazilo 80 tón múky a cestovín. Nie je tlačenica, a to z dôvodu, že sme urobili viaceré miesta, kde sa môžu ľudia zapísať do zoznamu, a taktiež viaceré miesta pre výdaj potravinovej pomoci. Dôchodcovia, ktorí si dnes prišli vyzdvihnúť múku a cestoviny, boli poriadne frustrovaní z toho, že sú odkázaní na odber potravinovej pomoci od štátu. Človek hanbí sa tu ísť. Ja mám 35 rokov odrobených a mám 270 eur. Máme také nízke dochodky, 279 eur, no čo je to na celý mesiac. Našli sa aj takí, ktorí si 20 kg múky a cestovín odviezli peši na vozíkoch, aj napriek tomu, že museli otočiť na dvakrát. Kľúče máš? Mám. Ale to ťažké, ale to čo teraz? To do veľkej to není tak príliš veľké. Do veľkej? Veď to je ďaleko. My už naučení chodiť. Jednému človeku tak treba. A my máme blízko, takže nám nepotreba taxi. My si na vozičku odvezieme. Na rozdiel od dôchodcov si mnohí občania v hmotnej núdzi zabezpečili odvoz taxíkom. Choďte heď s tou kamerou! Máte na taxík, aby ste si to... Heď, nechceme si rozprávať. Ak na kartičku nebo, to sa to nedá, to je veľa kamba. To radšej saltom. Výdaj potravinovej pomoci v Poprade je naplánovaný aj na celý budúci týždeň. Ivana Radkovská, Slovenská televízia.